Krása môže výraz z popola, zbúrané srdce zazbyť ako chrám. Dá sa narodiť zas nánovo, lebo mene Ježiš je táto moc. Viem, že dá sa vzoprieť každej temnote, dá sa premôcť strach aj beznádej, útlaku dávať s Bohom na dobro, lebo mene Ježiš je táto moc. Lebo Tvoje kráľovstvo aj moc a sláva na veky vekov. Máte toľko máte toľko stavov všelijakých, ako mám ja, niekedy hore, niekedy dole. A kedy sa škrábem proste, aby som dôveroval tomu, čo Pán Boh robí. A je to tak, nie? Keď je tu niekto dokonalý, ak dokáže toto všetko úplne zvládnuť, ten náš život v pohode, tak dajte mi vedieť, rád sa priučím, ako to robíte. Ale našiel som ja jednu vec, že vtedy, keď proste vyznávam to, čo Pán Boh hovorí, to, čo On hovorí, že je takto, a keď ja sa k tomu pridám, vtedy je to vždy ohromná pomoc. To je to, čo On čaká od nás. Tak ideme to teraz vyznávať.